som vás privítal na vyhodnotení majstrovstve v Láznicách v pretláčaní. V kole porazených bol najlepší pán Ďuriš. Patrí mu potlesk vás všetci. Kde je pán Ďuriš? Tam je. Ale bohužiaľ bez ceny. Cenu úteky sme zabudli kúpiť, takže na budúce. Na 3. mieste sa umiestnil pán Paška, ktorý prešiel cez pána Neuschla, cez pána Ďuriša, tých porazil. Takže to je 3. miesto. Na druhom, prosím by som sponzora poradu, alebo celej tejto akcie, keby odovzdal cenu za 3. miesto. Počkaj, za 3. Krásny časopis. To je ono. Toto treba dať kolo. Janko, nie, že ho polepíš. Ilian Paška. Prosíme menšinu potichu. Na 2. mieste sa umiestnil, a teraz bohužiaľ na réžii, pán Janošik. Prosím ho, aby... Baťovka. Prosím sponzora poradu, aby mu odovzdal cenu. Krásne cigaretky za 20. Zdravím. Gratulujem. No. A keďže sa nám nepodarilo si zaistiť vedenie pána primára a celý lekárenský zbor, takže bohužiaľ cenu za 1. miesto budem musieť zrejme asi odovzdať ja. Na 1. mieste sa umiestnil Alias z izby číslo 6 ovocienky pán Neuschl. Dovolte, aby vystúpil a predávam jemu ako najlepšiemu pretláčačovi a razičovi. Postav sa na stoličku. To je ono. To som tu kúpil, to si nezie. Ďakujem. Nad hlavu. Ďakujem. Tu máme 3, prvú. Takže týmto považujem toto nádherné stretnutie za ukončené a pevne verím, že sa stretneme na budúci. Na budúci týždeň bude súťaž pití. Ďakujem poďakovať za účasť a hlavne chuť k obedu. A pevne verím, že sa vidíme na ďalšie. Veľký potlesk. Hlavne sponzorovi. To by bolo asi tak všetko z dnešného dňa. Prajem vám pekný deň a dovidenia.